Zápas s Ruskom zobrali Fíni ako takú malú prípravu. Nechali odpočívať viacerých hráčov, ale tu je hneď prvá diera v českej defenzíve. Fínsko vedie 1-0. 55. sekunda zápasu. Petri Kontiola ušiel stredom ihriska po perfektnej prihrávke. A máme tu úvodný štvrtfinálový gól. Tomáš Vokoun kapituloval hneď z prvej strely, ktorá mierila na bránku. Tretí gól na týchto majstrovstvách sveta pre Kontiolu. Nádherná prihrávka po osi ihriska. To boli práve tie kľúčové priestory, ktoré sa snažili Fíni využívať v každom jednom zápase, ale až im nenatrafili na našu reprezentáciu, tak sa im to nepodarilo. Potom ich dokonale eliminovali Rusi, hoci Fíni v tom zápase strieľali veľmi dobre, ale len do žrdov.